Ja som sa stal kráľom, nie že by som chcel, ja som veľmi chcel. Príde ku mne oblina a hovorí, a akú máš korunu? Tá takú ešte, čo bola takedy, bo keď dal som euro, tam mal som 30 koruny na hlave. Poď ty sem, hopa ku mne, ja som král, king ako, a kde je môj hrad, môj dom, akože kingdom, chápeš ma, brat? Tu už nikto nebude robiť drahoty a nebudú ani žiadne lacné reči, len tak hovorí, rozumieš? A zlé spraviť nebudú vôbec, môžeš mi písať, môžeš ťukať z nosom, keby si chcel, chápeš ma? A môžeš na internete vysieť, jak na šnúre. Poď na www.pištaking.sk. Toľko bodky, konec.